Čom si prišlo krenúť z peňaží do mojho radu? Čo? Si prišiel určite kradnúť. Ja som neprišiel kradnúť z peňaží, ja som ITčkar. ITčkar? Ja mám dosť peniažok, ja som ITčkar. Ja normálne kodzím celý deň, mne to normálne baví, frontend, backend, mne to jedno, rozumíš? Ja ešte do toho vyznám, bars. A keď ho zarábaš mesačne, Bilbo? No to je tak 5 tisíc. Alebo robím, alebo včistím. Včistím. Parada, idem sa prihlášiť. Aby si znal, ukraniem si tvoju robotu a budem najlepší ITčkar v celým okrese. Čú? Ale... Nezmysel! Áno, je to pravda a ja budem najlepší IT... Prebač, preskočil mi las, IT med.